Aj tancovať veru vieme a hneď
Ani si neviete predstaviť, ako sme sa potešili, keď nám oznámili, že prídete k nám na návštevu. A nie len tak, s prázdnymi rukami. Vy ste prišli s tančekmi, pesničkami a ako krásne to všetko ovládate. Iste na to majú zásluhu aj vaše pani učiteľky, ktoré ja si myslím, že ich poslúchate a preto oni vás tak radi majú, že vás učia takéto pesničky a tančeky. A nie len pani učiteľky, ale
všetky babičky, detkovia, tie sú šťastné, keď im prídu ich deti zaspievať a zatancovať. Tak nezabúdajte ani na svoje babičky a detkov, na pani učiteľky. Dobre sa učte, lebo vás čaká škola už, naozajstná škola, nie len škôlka, aby vás tam s radosťou prijali, aby ste nosili babičkám, detkom, pani učiteľka, veľmi dobre znám. Tak, ďakujem. Ďakujeme, my vám prejeme vám veľa zdravia, nech sa vám darí, Ďakujeme a rádi znova prídeme. Ďakujeme, dovidenia.